Champs-Élysées à Paris, mon joliment beau Paris. Champs-Élysées à Paris. Čím viac ma ľudia odrádzali, ja som barán, tak tým viac som malovala. Mala som taký príbeh dnes tu pekný, že zastavil sa tu pri mne jeden taký mladý chlapec a hovorí, že strašne rád by maloval, ale nemá kde. Tak hovorím, tak akvarel je úplne úžasná technika a nevzdávajte to. Takže možno aspoň jedného som dnes nakopla. Močár, močár, čierna močár, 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 čierna močár, ale ma dá močár morí, nemôže zísť do komory. Som zistila, že ma to veľmi baví a že z mojej povahy takého hanblivého dievčatka, ktoré nerado komunikuje, nerado sa predvádza pred ľuďmi, nie je v spoločnosti, ma to posunulo niekde ďalej. A to vlastne učím aj tie deti. Prinúti vás ten šport bojovať. Spadnete, musíte sa postaviť, zabojovať a ísť ďalej. Je to môj osud. A asi pokiaľ budem môcť sa hýbať a pokiaľ budem môcť odovzdávať tieto vedomosti, tak s radosťou ich tie vedomosti tým deťom dám, lebo sú úžasné na tom parkete, keď vidím, ako tancujú, ako sa z toho tešia. Všeobecne človek by si mal uvedomiť, že tá skromnosť je naozaj dôležitá, pretože si myslím, že v dnešnom živote ľudia hľadia viac na tie hmotné statky ako na to, čo by mali hľadiť. Štvrtý deň 5. ročníka Festivalu umenia a dizajnu Banská Bystrica 2016 má pre vás pripravených opäť niekoľko veľmi zaujímavých podujatí. Samozrejme, určite treba myslieť najprv na vaše detičky, zoberte ich do Európa Shopping Centra, kde sa začína mini talent show. Potom určite si nenechajte ujsť Banskobystrickú míľu. No a popoludne vás všetkých pozývame na námestie SMP, kde sa predstavia básnici, Ars Poetica Neosoliensis, samozrejme príde aj skupina Suvereno a na záver Miro Kráľ Band. Uvidíme sa dnes.